Zostávam tu v Srbsku. Idem tam. Tá, idem tam. Zostávam tu. Idem tam. Tá, idem tam. Posledné dni na gymnáziu. Maturita pred dverami. Prihlášky na vysoké školy, niektoré už odoslané, iné ešte len čakajú na stole. A k tomu jedna zásadná otázka, ktorú si dnes kladie snáď každý žiak a žiačka gymnázia Jána Kolára. Zostať tu, alebo odísť tam. V gymnázii tuto sa konalo takú podujatie, kde fakulty boli sa nám predstaviť. Aj tu sme mohli zistiť, ktorá fakulta ako pracuje, aké máme smery, čo na čom, aby sme zapísali tú fakultu. A proste sa mi to nezdalo. Na konci 4. triedy som sa rozhodla, že dostanem tu, lebo sa mi zapáčilo, že právna fakulta. Mne sa na veky páčilo aj právo, dejepis, boli prezentovať tú fakultu u nás v gymnázii a sa mi zapáčilo, tak som si to rozhodla potom. Rozhodla som sa ísť na Slovensko, za to, že si myslím, že by sme mali využiť túto možnosť, ktorú máme my ako Slováci v zahraničí, že môžeme odísť tam študovať, dostaneme aj finančnú podporu, ako nejakú motiváciu, nemusíme sa hneď prvý rok zamestnať a môžeme zažiť ten život v zahraničí, študentský život v internáte, nájsť si nejakých nových kamarátov a potom už, ak sa nám nebude páčiť, ľahko je sa vrátiť domov. Prišla som do Srbska z Českej republiky. Aj som sa hneď zapísala na slovenské gymnázium, pretože som rodená na Slovensku, tak skrz jazyka mi to bolo oveľa jednoduchšie, ako sa učiť nový jazyk od začiatku. No ja si myslím, že väčšina z mojich spolužiakov ide na to Slovensko skrz, že je tam po slovensky sa učí a že väčšina tam má aj kamarátov možno, idú akože nakoniec za našimi ľuďmi. Na Slovensku sa mi zdá, že je lepší systém školstva kvôli tomu, že viacej sa venujú študentom, nie je toľko prísny ako vzťah medzi študentami, že sa viacej ako kamarátsky a tak. Tak odísť pre mňa z malého mesta do Bratislavy, ktoré je aj najväčšie hlavné mesto na Slovensku, určite bude pre mňa nejaká výzva, ale párkrát som ho už navštívila, takže som sa s ním už tak myslím si, že dobre zoznámila. A mne sa páčilo akože študovanie na Slovensku, lebo je to tam náš jazyk, môj materinský jazyk, ale myslela som si, že tu získam voľaký inakšie poznatky, lebo budem sa učiť aj po srbsky a počula som, že na tejto fakulte je aj tie Erasmus, že môžem ísť aj inde do sveta. Počula som aj od mnoho ľudí, že sa možno aj väčšie možnosti, keď zakončím tú fakultu, a preto som sa rozhodla. No ešte som nezapísala poloprívredný fakultet v Novom Sade, veterinársky smer. Bol to voľaký môj sen od mala, ktorý si teraz snažím splniť. Žijem sa mi tu príjemne, tak preto som sa rozhodla tu ostať. Bol som na zájazde do Nitre, ktorú organizovala Slovenská poľnohospodárska univerzita, aby našim žiakom z gymnáziu ukázala samú univerzitu. Aj tam, keď som bol, tak sa mi strašne zapáčil spôsob, na ktorý oni pracujú, aj spôsob, na ktorý sa znášajú voči študentom. Tam som aj videl zo pár našich z Petrovca, aj som sa ich opýtal, ako sa im páči všetko, aj mali slova chváli o tom. Tak už som vedel, že som na pravej ceste, že som nezažalil, že som odišiel na zájazd. Mnohí odchádzajú, pretože tu nevidia nejakú budúcnosť za rozvíjania, že chcú odísť do nejakého iného štátu, aspoň doštudovať tú fakultu a potom sa možno vrátia späť. Myslím si, že máme veľa, my ako štvrtáci, veľa učenia, aj čo máme učivo v škole, maturitnú prácu, maturitné skúšky, veľa nás má aj prijímacie skúšky, čo vôbec nie je ľahko. A podľa mňa my ako štvrtáci dostávame veľký tlak aj od učiteľov skrz maturitných skúšok, aj skrz testov, ktoré sme mali akože popri tom.
aj tiež tlak skrz príprave na vysokú školu. Na nový život na Slovensku som veľa ani nepremýšľal, lebo veľké nátlaky máme aj tuto teraz za maturitnými prácami, všetko, čo nás čaká, aj maturitný večierok, ktorý musíme organizovať, tak nemám ani toľko veľa času, aby som premýšľal, aký život ma čaká na Slovensku, ale verím, že to dopadne dobre. Ten nejaký začiatočný smútok už na mňa dopadol minulý piatok, keď sme mali posledný deň v škole. Tak na žúrke začali také smutné pesničky, tak to na mňa dopadlo, ale myslím si, že tá radikálne emócie, ktoré na mňa prídu, tak to bude tento piatok na maturitnom večerku. Jeden z dôvodov, prečo som ostala, že tu mám rodinu, kamarátov a že budem každý deň môcť byť doma. Samozrejme mám aj inde kamarátov, ktorí tajdu na Slovensku, ktorí mi budú chýbať, ale si myslím, že teraz mi je rodina najdôležitejšia a že pozdejšie už to možno bude inak, budem môcť aj inde odísť. Veľká pravdepodobnosť je tí, ktorí zakončia gymnáziu v slovenčine, takže idú študovať ďalej na Slovensku, lebo chcú študovať v slovenčine, v svojom materinskom jazyku, ale zase niektorí sa rozhodnú ísť aj tou cestou, že idú v srbčine, čo trochu im je možno ťažšie kvôli tým odborným termínom, ktoré musia novie sa učiť, ale hlavne myslím, že najväčší problém aj tí, ktorí idú na Slovensku, je tá rodina, aj všetko, čo nás viaže za túto dolnú zem. Akože úprimne nebojím sa ničoho, verím, že to všetko dobre dopadne. Možno taká najväčšia prekážka je, že mi bude chýbať rodina, môj mladší brat, rodičia, starí rodičia, tetky, strýkovia, ujovia. Kto je to? I svi u režiji. Čo dnes vlastne znamená odísť zo Srbska? Je to útek za lepšou budúcnosťou, túžba po skúsenostiach alebo jednoducho prirodzený krok aj pre túto novú generáciu maturantov. Rozprávali sme sa s nimi o ich plánoch, obavách, aj o tom, či svoju budúcnosť vidia doma alebo niekde úplne inde. O pár mesiacov budú niektorých z nich deliť do domova stovky kilometrov. Iní zostanú, nie preto, že by nemohli odísť, ale preto, že chcú budovať niečo tu. V tejto chvíli však ešte stále stoja na rovnakom štartovacom bode. Napomedzi toho, čo dôverne poznajú a toho, čo ich len čaká. Ktoré mestá sa stanú ich novým domovom? Bratislava. Nový Sad. Bratislava. Nový Sad. Bratislava. Majú títo maturanti a maturantky veľa záväzkov týkajúcich sa školy, maturity, maturitného večierku, príprav na fakultu. A či som im do toho všetkého chýbala ja? Isté, že áno.